Ja... Zabilo vás. Ja som zobral na dveri číslo 1. I'm a scat man. Ahojte ľudia, ja vítam môjho ďalšieho videa z Roblox Doors. Dneska ideme hrať 150% ťažké modifikáty, choď prečka, ja to teraz robím intro. No. Teraz vám môžem rovno povedať, že to nedokončím určite, lebo ja som to skúsil a mi to vôbec nešlo, takže dobre, ideme na to. No, takže už som 15 modifiers, 1, dobre. To všetko som si dal, áno. Samozrejme niečo si kúpim, lebo som si tam dal... Kúpim si všetko? No, kúpim asi iba... OK, asi toto si kúpim. Alebo ešte... Svitilná... Pardon, ja som chorý, tak... Zatiaľ to nechám takto. Neviem, mám pocit, že som naozaj rýchlejšia, alebo neviem. Počkať, čo? Nie, ja už neviem ľudí, čo som dal, takže... No, mám si zobrať... Nie. Ja som ani toto video nechcela točiť, len boli tam 6 like, na to video bolo 6 lajkov, tak som proste jednoducho... Aha, zabudol som. Všade budú kľúče. Do keľu, ja som na to zabudol. Ne, čo? To som asi nemal dávať, že... Aha, no nie. OK. Ja neviem, blikali svetla, tak... 4... Čo? Zabilo vás The Ice. Prosím. Počkaj. Ja som dal nechťac. No počkaj, to zmeníme, lebo... No, dobre, mám 17, ale ideme si to skontrolovať, lebo hrám na mobile. Dobre. Super, však 150%. Úžasné. Fakt. Sa teším z toho normálne. Toto bude ešte väčší stres ako no čo? Nič. Ja som nič nepovedal. To ja nie. Takže si zase budem musieť kúpiť. Ale ja si kúpim teraz iba flashlight, lebo medveď. Pustite ma do tej hry. Pust ma. Ja to nemôžem cez to štiknúť. Ďakujem veľmi pekne. Môže to dať preč. Ďakujem. Ja dúfam, že nájdem nejakú náplod, lebo iba 10% mám životov. Tu
Jaj. Nedal som na to kiki. No vidíš. Jasné. Správne som pochopil. Ďakujem. Nič som si nekúpil, to bola veľká chyba. Prosím si naplasť. Ja tu nič nemám. Jaj. Počkajte. Fú, to je najhnusnejšie, mne trebalo kýchnuť. Čo to? To ja nie. Ďakujem. Fakt. Ja. Zabilo vás. Ja som zobral na dveri číslo 1. Lebo som spomalený. Ja si nič neviem kupovať, lebo hneď zomrem. Ďakujem. Ja sa ospravedlňujem, ale ja mám chinčer chanči proste. Pome. Nezdržiavať sa, pôjde za chvíľku ráž, takže ideme rýchlo preč. Ani nejdem prehľadávať šuflíky. Aha, ja vlastne musím prehľadávať šuflíky. 4. Päť. Ide ráž. No. Toto bol snér. Takže ho pekne obidiem. Klíček je sa... Ma neštvíráš. Zdraj. Ty vole. Kde? Ľudia, ja vám sľubujem, že ja to nedokončím. Podieraš. Ja som to vedel.
Padni. Kam ešte k tomu snare tu bude všade. Come on. Oči aspoň sú v niečom dobré, že dávajú aspoň svetlo. Nejaké. Dajte mi naplasť. Prosím si naplasť. Do prčic. Takže, no, ne, fakt díky. Na to hrať znova nejdem, pretože si to proste potrebujem o trochu zľahčiť, proste ne. Lebo ľudia, akože nechcem, že podvádzať, ale 150 nedokončím. Možno by som dokončila, ale tak za deň a pol, pretože ja nie som Fig Noodles, teda čo? A dám to s 12 hráčmi, aby to čo? Počkaj. No to sa nedá, to je múdre. Let's go. Že sa vôbec niekto pripojí. Keď nie, tak robím, akože nechcem nič akože vravieť, len proste a jednoducho ja to nedohrám. No ešte by teraz ide blbnúť zvuk. Ďakujem veľmi pekne. Aha, takže sme pomalší. Tak to je fakt paráda, že keď sa skrčíme, tak ideme takto riadne pomaly. Díky veľmi pekne, Dors. A myslím si, že takto prvá nemôže byť tma, takže more dark moves, alebo always. Budem hádať ako Fig Noodles. Takže kiki to nebude. A myslím si, že tu máme aj jednu vec dokonalú. Teraz pôjde rush. Tak nie. Tak always dark rooms, alebo proste, že furt sa... Ide rush? Tak fajne. Fajne. Takže keď ani chaos nedám, tak ja už asi nedám nič. Dobre ľudia, ospravedlňujem sa, že som klamal v minulom videu. Ona to prežila. Čo na to odpojilo? Chudok. Ľudia, takže ja idem prankovať asi ľudí. Hej, poďme prankovať ľudí. Ľudia, tak 12 srandujem tej noc. Ja som tak strašne vtipný, čo? Že 12 000 lajkov a budem nesrandujem. Ideme prankovať ľudí, samozrejme, nech sa dostane aspoň ku figure. Dík. Keď ma niekto vytejte a nevie si dať ani achievement na svoju hlavu. Ne. Yes, dobre, pripoj. Poďte sem. Dobre, pripojil som sa. Ospravedlňujem sa úplne o všetko, že som vás oklamal, že dám 150 modifiers, ale už 50% bolo pre mňa ťažké a to, že 150, že o dvakrát viac násobne,
ťažšie, tak to nedám. A pre vás si kúpime svítilnu, lebo ste najlepší. Nemyslíš vážne, že je tu so mnou Bacon, ktorý podľa mňa nevedieť hrať nebude, lebo akože mám rád Baconov, ale že ja som s nimi, že nie som so Slendermi, keď niekto so Slendermi, no tak sa spravedlňujem, ale ja naozaj za to nemôžem, že takže tak. Keď sa vyprinkuje sem, že zomre, tak dokončím s vami Doors. Nech sa aspoň trošku happy. Možno. Ďakujem. Zase. Ďakujem. Ja viem, mám taký divný kých, ale som chorý. Ďakujem za pochopenie. Fajné, tak on to zase nebude zase zlý hráč v hraní Doors, keď vie, že čo má robiť. Počkaj, maybe. Cross tady není. I'm so sad. Kde si? Keď chcete, aby som urobil speedrun, tak ja to urobím. Kľudne. Ježím v tme hľadať klíč. Hnusný škaredý, hnusný prekliatý, nenávidený patkaň. Ty, patkaň už si mi stačil pred chvíľou, čo si mi hnusak, proste jednoducho. Ja potrebujem baterky do baterky. A mi nehovor, že to bude sem. Takže nenávisť, Doors, teda čo? Ja som nič nepovedal. Ja sa teším na Floor 2. Ľudia, ako sa tešíte na Floor 2? Môžete sa tešiť, napíšte do komentárov, či sa tešíte na Floor 2. Skoro na tom istom mieste. Pohni. 13, super. Ma neštví. 14. Viesť do skrine, dúfam. Čo robí? Kde je? Zabil sa však. Však je mŕtvy. Však ja som to aj počul, že zomrel. Zdechnul, lebo sa to odpojil. No tak dohrám. Alebo zabijem sa pri figure a poďme prekvať ľudí Brookhaven, pretože dohrať sa mi to nechce, to je za prvé, za druhé, nech máte aj vy trošku srandu, lebo tak ja to strihnem. Ľudia, teda vám ukážem jednu vec, čo som videl. Takže ja mám normálne šťastné a veselé dneska. Ty, koľko som našiel normálne kríž. Milujem. Čo? Nič? Nebude sa to ešte není sik.
Nie, není to sik. Vôbec není to sik, nebojte sa, nemáte sa čo bať. Aby som vám nekla srandujem, je to sik. No asi tak kto iný? Čo, ale to riadne trasie, to asi je ďalší nový update, ale srandujem, to bola kamera. Dobrú noc. Uvidíme sa pri figure. Úprimne vám poviem, že mne sa lepšie hraje na mobile ako na konzole, pretože je tam dobrá grafika, ale to je ten problém, že tam tá dobrá grafika. Lebo napríklad v Greenhouse svietím a docela dobre vidím. Aha. No na Snary vidím. Dobre. Na konzole to moc ani pre mňa tak dobre vidno. Wow, som sa úplne že zľakol. Čo sem bude? Vitamíny, Roblox, Doors. Teda mám dobré itemy. Ma neštví. A pre vás aj urobím toto. Srdce v skrini, pretože prečo nie? Lebo ja ho vôbec dobre neviem, takže môžem aj tam zobrať. Čo? Česť. Aha, určite. Idem do 40. Som fakt vtipný však dneska. By som sa najradšej vždycky zastavil, lenže ja sa nikdy nezastavím semka, keď hrám mody. OMG. Vitamíny, Roblox, Doors. Číslo 2. Ďakujem. Dobre, mám 600 koníkov, takže figura, dobrý deň. To vždycky môžete bežať, ale potom by som, keď urobí tak 6 krokov, tak už by som sa skrčil, lebo už vás bude počuť. Nebojte sa, ja ten kríž tu využijem, a samozrejme sa to aj zabijem, lebo som najlepší. A ste super, len aby ste vedeli, však to už vie každý. A hlavne... No chápeš to, tak to je nepomalý. Porovnáme si tú textúru minulého videa, lebo toto je fakt divná textúra toho kríža. To čo je? To čo je za textúru? Figurka. Ma neštví. Ale veľa knih tu je. Idem preč. Už mám toľko kníh. Robíme si závody. Vyhral som. Takže urobím to srdce v tej skrini, len musím využiť tento kríž. Náš obľúbený, najlepší nožom. Tak nič.
Idem dole, neviem prečo. Čo? Mám urobiť to srdce, alebo nie? Jasné, že ho urobím. Dám si to potišie, lebo sa pokakám vždycky. Čo? Káž, točím pol hodinu. Držte mi palce. Figura ma neštví. Ma neštví. Alebo ešte raz. Neviem, len tak zo srandy. Čo robí? To nešlo. Figura, prestaň, si trápna. Ľudia, len aby ste vedeli, že sa takto s ním väčšinou hrám, lebo neviem, baví ma to. Lebo je to NPC, ktoré je úplne že slepé. Jak fajne dnes. Keď to vidí môj kamarát, tak on si povie, no tak toto bolo tesné. No ty si tu? Dobre, nebaviť ma, poď sem. Uvidíte, že sa dá, že môžem toto zobrať aj cez plot. Vidíte? Opäť si zemrel kvôli figúre. Ale podľa mňa, že to je, že ona. Ale to on, lebo figure. Neviem, ale proste aj jednoducho je to figura. Teda vidíte, že to je naozaj figura. Zabil vás figura, ale je to on, lebo zabil vás. Proste povedzte mi, že som najlepší človek na svete.